Nechodím na TikTok často, hej. Som mal tipka, spravil TikTok, ma označil. Fero, pozri, spravil som mi na to Infinite Combo. A že okej, idem si to pozrieť. Vieš, čo tipek robil? Príde, Fero, pozri, vie mi na to Infinite Combo. Príde a... Dobre, že? A že dobre, môj G, čo keď ti dojde čakra, je to Infinite Combo, vieš ho pokračovať, typek, že? Nie, tak nie je to Infinite Combo. A druhá otázka, prečo mi na to Infinite Combo? Kámo, keď cvičnem na Sasukeho, spravím to isté. Je to tiež mi na to Infinite Combo? Nie. Proste typek úplne spravil basic vec, že nazval to Infinite Combo a pritom robí klasický chakra dash. Teraz vám ukážem, čo je Infinite Combo, kámo. Ja dám tohto bota, nech sa garduje, že má konštantne guard. Infinite Combo je, keď reálne ho vieš robiť do nekonečna. Lebo keď robíš chakra dash, chakra ti dojde. Ako spravíš combo bez toho, aby si ho dokončil, aby išlo konštantne bez toho, aby sa ti minala chakra. Tak najprv tomuto typkovi rozbijem obranu. No. Vidíš, tento bod je nastavený na to, aby sa stále bránil. Ja si nemíňam čakru. A Kamaru tu beží jak potkan. A ja idem stále. A tento bod je stále nastavený, aby sa bránil. Lenže on nemôže nič robiť. A keď má celé HP v piče, ja idem stále Infinite Combo. Toto je Infinite Combo. Ale typek reálne, čo ma označil, prišiel. Fero, Infinite Combo. Dobre, že Fero? Popíči combo. Dobre, Fero, popíči combo. OK, chlapci, tematika. Tematika je... Part 1 postavy. Konoha 11. Všetci, čo boli v Part 1 Narutové, ale žiadne dospelé postavy, jak Kakashi a Gai a tieto. Proste píkte si ono. Malú Sakuru, malého Sasukeho, malého Kakashiho, malý Lee, malý Neji, malá Tenten. To je no, všetky Part 1 postavy. Malý Minato XD. Minato z Powery udierajú vzduch teraz. Jo, to je ten Sasuke tam 300 krát. Ale hej, víš, Kokolár prišiel ako nový a dal si Leeho, frajer. Pekno. OK. Dobre, dúfajme, že reálne nám to nedropne, OK? Á, normálne, fungujeme, let's go. Ja. Typický Naruto, Rasengan spam. Kiwi pod chatom by si mal vidieť také tlačítko, ktoré má také... To je taká kocka s takými 3 lineami. Tak tam by si vedel mohol vidieť, akože spraviť pull. No a teraz aj jak ťa bijem, jaký damage, čo si? No aj. Aj tak asi ja môžem iba robiť pulse, nevadí. Rasengany. Nice. Toto je kanon. Kamo, damage, strašný mal Sakura. Kávo, čo si? Sakura na to, jak packa, tak má riadny damage. GG's. Najsilnejší tým. Drž piču, Sakura. Toto by Kaguya neprežila, keby je proti nej. Keby vidí tieto dve konec, ja by som sa dosral. Ty kokos. A Sakura aj skill. Wanted target, piči, konec. No, na toto som veľmi zvedavý. Shadow skopíroval môj tým, let's go. Dobre. Kiwi si dal ešte aj Naruto v pyžame, nech sa zaplexi, ty kokos.
Pekné dojo od Kyo, ten Sakurava area ultinu, čo môže byť ono otravné, keď do nej skočíš. Úplne descent za tebe, ono. OK. Kyo dáva pekné tlaky, všade aj bez sabo, Kyo je posabí, zatiaľ to veľmi, veľmi jednostranné. Chat si myslí, že je 76% šanca, že vyhrá Kyo. OK. Chlapci, ja si myslím, ja nechcem byť kokot, ale ja proste jednoducho vidím a viem teraz povedať na stopiču, že vyhrá Kyo. Tak ja nechcem byť zlý, ale jednoducho... Chápeš. Už mám niečo odhraté na to, aby som to mohol posúdiť takto zo začiatku. Že ja to... je tam aj ultina. Čiže ja to nechám takto, nech sa to odohrá, ja to ani nebudem kamo. Ja tu budem iba kúkať na to a budem iba kúkať. Čiko, ale pekný dodge od Kyo toto bol. Lebo ja odskočil. Pekný grab od Shoya, nečakaný. Ty kokos. Naruto trackuje dobre s tým Rasenganom riadne. Aj. Okej, všade sa rozhodol na spam, zajebal counter. Uvidia či... Kyo slabina je ono. Continue spam. Shaňo ide na ten, počkej kamo. Aha, switchol a tente a teraz že by Shaňo da comeback a vyhral? Počkej, toto by bolo nečakané. Toto by bolo actually nečakané. Kamo? Pekný grab. Okay. Dobre, pekný dash do strany. Teraz chce vrátiť. A je... on actually trafil. Chlapci, ja vám hovorím, ty si dáš ten, ty si vyhral automaticky, tam není o čo. Najsilnejší ninja. Kaha. Kábo, keď dá comeback, tak mňa odjebe. Keď Steam KHP dá comeback, mňa odjebe. Nedá. Už je hotový, nemá saby. Pekný grab, OK. Koniec, je koniec. O, jedno AP. What the fuck man, ja neviem na čo sa kúkam, čo si koko. Ale GG's, ale čo bolo vtipné, že fakt keď switchol na tú ten, tak reálne sa mu začalo dariť, to bolo super. To je confirm, že ten je najlepšia postava, hovorím. OK, toto bude zaujímavý súboj, toto ma fakt zaujíma, že či vyhrá Denime alebo Minecraftor. Keď Sasuke je tam, Sasuke s rukami. Kamo, toto je Sasuke na začiatku Naruta a Sasuke na konci Naruta. Keď si všimneš, tak ono... Malý Sasuke má tri skiny, jeden je s rukami, to bol na začiatku Naruta a potom je druhý je bez nich, keď už akože išiel z Konohy preč. Okej. Okay. Chlapci, toto bude veľmi zaujímavý súboj, dávajte votes. Že kto vyhrá podľa vás? Ja, jak tam casual, kde stojí? OK, zatiaľ to vyzerá, že Minecraft Door vyhrá, uvidíme. Aj oni, aj čo si to myslí?
51% šance, že vyhrá Minecraft Door. Je to možno, lebo zatiaľ tu popuje ono. Popuje do ňoho agresívne. OK, Denime vyzerá, že ide na comeback. Podarilo sa mu dať dole subs. Má teraz 3 subs, má šancu ísť agresívne. Pekný switch, pekný web z klasického dashu. Krásne horde combo. Minecraft je agresívne, teraz sa prekarta sa tak rýchlo obratila, kao teraz. Teraz je to úplne opačne. Dvakrát mu prerušil to Chidori, ja neverím. O, trackoval s tým Narutom. Nice. Decent combo. Denime má 4 savy, má šancu ísť na... What the fuck, man? OK, ten... To je Sako na Udon, hej. To je celkom dobré, ale že dáš stenu pred seba, to je celkom decent, no na... support. Zdá sa aj to, bo Denime zabudol pušovať. Že reálne nedá čakra dešo. Kámo, neviem čo sa deje. Pekne. Dobre, prvé kolo Minecraft Door. Pekne. Denime ide asi na comeback. Aha, sleduj, ako skamo pozri na tie puše od neho. Denime ho asi reálne nechal vyhrať a teraz sa zobudil a teraz si povedal, že jo, vyberám si violence a idem. Alebo je konečná. Dream is dead. Chidori ide. Pekne, pekný backpush. OK. Kamo, switche tu sú, ale nevidím connection, že no. O, oh, L. Wake up to reality. OK, obranil sa. What the fuck? Kámo, Denimeo reálne nevie finishnúť. OK, nice, pekne. S tým tagom to dal. Dobre. Okej. Okay. Chcem vidieť. Do piča. Jajaj, má ešte... O! Dojebal to! On to dojebal! On to reálne mohol... Denime reálne mohol dať comeback. Reálne jemu sa dobil ten jeden sub a mohol ísť agresia a potom proste switchol, dojebal si to. Minecraft Door mu dal oný guard break a koniec. Pekný si bude to bol, chlapci, GG's. Dobre, Stano vs. Miško Koller. Miško Koller prišiel sám. Dal si Leeho a ide rozdievať. Tenten je tam v týme, veľká šanca na výhru, kamo, keď máš Tenten. Spenec v leku Katon trafil. Kámo, ja som chvíľu bol taký, že čo, na čo sa pozerám, what the fuck? Miško, disrespect, nabíja čakru pred stanom.
Ok, 70% ľudí si myslí, že vyhrá Stano a majú pravdu, lebo toto je rape reálne na streame. Miško iba uteká, on iba smrhá, kámo, on ma biči. Ja som idiot, ja som reálne zabudol, že on používa teraz Yellow Flash technik. Že on reálne beží, tak jak ten bežal a v anime, vieš, že Yellow Flash. Ale na Stana to nefunguje, bohužiaľ. Vidíš, a pozri, jak bežia. Je tam Rasengan. Naruto v pyžame, zaujíma Rasengan. Neboj, switchne a ten začne behať celo, neboj si a dávať easy. Stano si aspoň trénuje switch taky tuto. Rip Miško, Kolár 7. Fucking hell. O, dobra. Páči sa mi na tých pár jedna postavách, že majú tie ultiny strašne krátke. Je to dosť nice. Miško Kolári skill. Ale trafil tu, ok, trafil tu ultinu. Kam ale lagy sú tam. Len aby Miško neprichol na budúci strom a ukázal violence. Toto je Miško villain arc. Takto sa z neho stane villain hlavný. Miško i skill. GG sklepty. A teraz Miško začne trénovať deň a noc. Príde na ďalší stream a všetci dostane na piču. Miško i budem konar. Dobre, aby som nebol kokot, tak nesvičtem na Sakuru. Aspoň teda budem sa snažiť v muscle memory nesvičtem na Sakuru, aby Kiwi mal väčšiu šancu. Lebo ten má štatisticky najslabšie komba. Takže skúsim bez switchov, skúsim iba komba. A uvidíme, či sa mi podarí. Práve, že konštantne iba za ten, že ani Sakuru nepoužijem. A sledujem na ten damage, kao. Nič tomu nezobral, nič. Že Kiwi be like, why do I hear boss music? Kámo, myslím, že shurikeny dávajú viac damage, než je komba. Neji deflektol všetko. Kámo. Oh.
Reálne teraz prehrajem. Reálne prehrajem za to, že nepoužívam support. Aspoň ma to, aspoň sa ja trenujem teda. Nepoužívam supporta. Používam basic comba, ktoré majú nulový damage. Reálne som sa nerfol strach tuto. Tuto som ani nemal ono. Á. Kiwi vyhra. Chlapci, kalujem teraz, Kiwi vyhra. Á. Joj, škoda. Nie, spoužil som Sakuru, sorry. Neplatí to, kým do toho nestúpi. No okej. Okay. A, mám 5 sekúnd. Mám... A nedám ani dostatočný počet 9 na to, aby som vyhral to kolo, kámo. Čakaj. A. Jak ma udrel? Kámo, jak ma udrel, on ma vypa, ja som sa dečo, ako som dostal Naruto. To si. Kámo, do piče, klikám tu Sakuru, má som memory skurvený. Dobra. Tento fight trvá najdlhšie, lebo hovorím, ten nemá damage proste. Neexistuje, môj damage existuje, kámo, čo si. Damage on to, this music plays. Reálne, radšej by som trtkal ten ako Sakuru. Aj. GG Kiwi, minus 30 DPS ten tomu. No, Minecraft Door vs. Stanok, to bude winner, hlasujte chat. No poďme. Kokos. Ja.
Jaj, toto bude tesno, chlapci, toto bude tesno. Ale 75% z vás si myslí, že vyhra Stano. OK, obaja sú bez subov. Ale Minecraft Dor... Sakon má celkom decent komba. Dobre, Stano sa... Stano išiel z komba do ultiny, pekný connection tam bol. Team ulti. Dobre, double sub tam bol. OK, ale Minecraft dosť spúčuje Stana teraz. Dobre, pekná komba. Ale mám pocit, že Stano ho nechával do začiatku. Reálne, že ho nechával. Á, pozri na ten damage. Pozri na ten damage, á, proste teraz úplne violent. Hej, Stano sa s ním hral, podľa mňa. Aha. A on má iba Sharingan, presne o tomto som hovoril, že ten rozdiel medzi Saskem s rukavmi a bez je, že bez rukavov má Curse Mark a s rukavmi máš iba Sharingan. Čo je dosť pekný detail. Kamo, Chidori naraz, keby to bol strojné a pretlačačky sú tam. Nice. Tak to prvé kolo. Že Minecraft iba zapne kreáciu bolt a postaví dvere. Let's go. Okej. Kámo, strašne sa ťažko trkuje, že ktorý je z rukavový a ktorý bez. Ale Stano sa zobudil, si pal, že dobre, zahral si si ja teraz iba konštantné pusha, konštantný damage mu dáva. OK, ďalšie kolo, let's go. Toto sto, oni sa už iba hrajú reálne. Hrajú sa medzi sebou. Teda aspoň Stano sa hraje. Chcel zničiť tú stenu. Dobre. Pekné Chidori. Ja už nieko... Ja nemám ani čo okolo toho, lebo toto je proste jasné. Alebo? Aha. OK, teda ale ten counter bol zle načasové a to mohlo... Kamo Chidori a Wakenuté, to ti vieš, jak vieš zohrať? Ono, HPčka, čo si. A? Pekne, veľmi pekne. GG's, chlapci. Pekno. To bolo veľmi clean, veľmi easy. Proti Stanovi budem musieť aj switchovať. Na Kiwiu som išiel ľahko, ale na Stana musím, lebo Stano je kreknutý.
stálo Vajčel si kúpil po bratsku a zajebal tom Van Giga. Pekný counter, to bol dosť dobrý counter. No aj Sasuke odjebal všetky do EVčka. What? Nešlo. Okay. Stano sa rozhodol zobudiť sa, keď ide. What the fuck? Jaj, ten counter, ja som... Ej, kedy viem, že on proste dá counter, ale aj tak na to skočím. OK, Stano dal comeback. To som nechcel. Toto som chcel. Chlapci, to vaše mamky za mnou prechádzajú. Až hole mamky za mnou chodia. Ale som si povedal, že streamujem, za chvíľu príjem do spálne proste. Jaj. Nice. Ó, to bol pekný switch. Čo si... Kámo, to bol... To bol tak dobrý switch. To bol strašne dobrý. Jaj. GG, chlapci. At this point si hovorím, oplatí sa vôbec robiť tieto turnaje, keď stále vyhrám ja? GG chlapci zase, dosť nice. Prvý ja, druhý Stano, tretí Kiwi, krása. Lepšie si to ani predstaviť, neviem.